Finalista číslo 9. Posledný dub starého lesa. Pri starej ceste medzi družstevnou pri Hornáde a Budimírom rastie výnimočný dub letný. Strom, ktorý prežil zánik starého lesa, z ktorého kedysi vyrástol. Je posledným svedkom niekdajšieho rozsiahleho dubového lesa, ktorý kedysi pokrýval túto krajinu. V priebehu stáročí les ustupoval, až z neho zostal jediný strom. Tento dub, tichý pamätník minulosti. Jeho mohutná koruna sa dvíha nad krajinou už približne 300 rokov. Kedysi okolo neho viedla dôležitá cesta. Míňali ho furmani, roľníci, pútnici aj vojaci. Generácie ľudí prichádzali a odchádzali, no dub zostal na svojom mieste a zapisoval do svojej pamäti príbehy času. Dnes je obľúbenou zastávkou turistov, miestom oddychu i rozjímania, odkiaľ sa otvárajú pôsobivé výhľady na okolité doliny a pohoria Slovenského ľudohoria a Slanských vrchov. Tento dub nie je len majestátnym stromom, je symbolom vytrvalosti, spojenia človeka s krajinou a odkazom na prírodné bohatstvo, ktoré si zaslúži našu pozornosť aj úctu.